Ahojte, zdravím všetkých fanúšikov elektromobility a značky Tesla. Toto za mnou je Tesla Model 3 Performance. Oficiálny dojazd bol kedysi uvádzaný 500 km, po novom 480. Sú tam obuté 18 kolesa, ktoré by mali znižovať spotrebu a tým pádom predĺžovať dojazd. A aktuálne chcem vyskúšať prejsť na jedno, respektíve bez nabíjania, čiže na plné nabitie akumulátora chcem prejsť z Bratislavy do Chorvátska, do mesta Crikvenica. Po ceste sa nebude absolútne nabíjať, trasa je takmer 550 km a chcem to proste zvládnuť bez potreby nabíjačky. Tak uvidím, či sa mi to podarí. Bude to adrenalín rozhodne, lebo je to veľmi veľká vzdialenosť, ide sa tam vlastne cez Maďarsko, kúsok podľa navigácie cez Slovinsko a nakoniec cez Chorvátsko, tak teším sa celkom na to. Zároveň mám z toho zľahka obavu, pretože už pred koncom to bude naozaj dosť také napínavé, či to vydá alebo nie. A som rozhodne rozhodnutý tak, že musí tam byť nejaká rezerva, pretože ak tam rezerva nebude, tak pôjdem na nabíjačku, aby som neriskoval to, že by auto náhodou minulo veškerú energiu a nedostali by sme sa do cieľa, ale verím, že to klapne. Auto je nabité na 100%. Dojazd ukazuje trošku nízky, 470 km. Stalo sa to potom, ako som nechal auto nabiť pod nulu a následne ho nabil na 100%, dovtedy ukazoval dojazd okolo 475 až 476 km na plné nabitie. A uvidíme, čo to hodí, aké čísla. Predpoklad pri spotrebe 144 Wh je 495 km dojazd na plné nabitie. Pri tejto spotrebe už je dojazd 546. A my potrebujeme sa tým pádom dostať pod túto spotrebu, lebo do cieľa je to nejakých 548 km. Takže sa musím držať na nejakých približne 120 Wh, aby som tam prišiel bez problémov s rezervou. Čiže bude to pomalá jazda mimo diaľnice a rozhodne sa nemôžem ponáhľať. Stupňov a to celkom asi trošku robí horšiu spotrebu, aj keď spotreba je celkom dobrá, 125 Wh na kilometer. Auto ukazuje, že by sme mali spraviť ešte 294 km, ale to platí pri spotrebe 150 Wh na kilometer. Podľa tohto máme dojazd ešte 380, ak si udržíme spotrebu 117 Wh, čo nemáme. Toto je niečo reálnejšie. Aktuálne dosiahnutých 400 km, spotreba 118 Wh na kilometer. Do cieľa síce ešte asi 152 km, auto ukazuje dojazd len 144, ale reálny dojazd bude tak 170-180. Ak to takto klapne, tak to bude celkom zaujímavé, pretože mám 7% a v cieli by som mal mať opäť 7%. Ale do cieľa to je ešte 45 km a aktuálne idem do kopca. To je čaro rekuperácie, pokiaľ sa to podarí, tak takto krásne to vlastne vie vrátiť rekuperácia. Teraz si ešte niečo cucne. Padneme na nejakých 6% a potom by som mal do cieľa prísť so 7. Sme v cieli. Prešiel som 556,8 km. Spálil 64 kWh.
V akumulátore je ešte minimálne 4,5 kWh, každých 10 km je 1,5 kWh, ale išlo by to reálne aj pod nulu, čiže v akumulátore sa nachádza nejakých 69 až 70 kWh ešte stále. Priemerná spotreba, ale išlo sa dosť pomaly. Sme v Cvikvenici. Dokonca aj do Sene by sa dalo ísť. A toto bude cesta domov, ale pravdepodobne sa pôjde cez Bratislavu, neviem. Tak v aute sa viezli 4 ľudia, 2 dospelí, 2 detičky. A ako máte možnosť vidieť, kufor naložený. A takto toto auto zvládlo. Išlo sa sice veľmi pomaly, ale dali sme to. Mesto Sen. Tu nenabíjam, len som to sem prišiel skontrolovať. Takýto prekrásny výhľad máme. Tento pavúk bol v cene. Náš výlet sa končí. Dnes večer odchádzame. Veľmi rýchlo to ubehlo. Chorvátsko Cvikvenica 2020. Tak prichádza cesta domov. Je 20.03. A ideme na to. Bude len jedna zastávka v Maďarsku Supercharger a pôjde sa maximálnou možnou rýchlosťou, ale mimo diaľnice. Odchádzame z Chorvátska, Cvikvenica 2020. Auto nabité na 429 km. To je 91%. A ide sa na to. Ideme domov. Uvidíme, ako to počítač vyráta. Stačí nám samozrejme jedna zastávka. Malo by to byť Maďarsku, áno, Hungári. OK, tak vyrážame o trošku neskôr, je presne 8:45.
spotreba za posledných 10 km 439 Wh, dojazd predpokladaný len 128 km. Pri tom auto ukazuje, že dojazd je 369 km. Takto vyzerá trasa, keď odchádzate od Crikvenice smerom na Slovensko. Teraz sa to ale vráti, veľká časť energie, keď sa pôjde niekde dole kopcom, aj keď teraz sa ešte stále ide hore kopcom, ale raz príde dole kopec a vráti veľkú časť energie. Aktuálne Supercharger Maďarsko, tu sa nabíja zdarma. V Maďarsku sú Superchargery nespoplatnené. Tak som doma v Nadliciach. Dojazd 43 km. V Maďarsku bol Supercharger zdarma. % zostalo. Čas 8.53 a asi hodinu 40 minút som si pospal, proste som nevládal, musel som auto zastaviť. Čiže ak by som nespal, tak by sme prišli asi o 7.10. S tým, že mimo tej prestávky som tam mal ešte asi 4 alebo 5 malých zastávok, kde sa deti museli ísť vycíkať. Čiže aj tak to trvalo dosť dlho, keby sa išlo cez diaľnicu, tak by to bolo podstatne kratšie všetko.